Môj manžel bol raz na týchto rozšírených testoch, tiež alergologických, že už je, bolo tam proste tých 300 potravín, bo tiež nevedeli na nič prísť. A vyšlo mu, že jediné, čo môže konzumovať, je krab a bivolie mlieko. Čo sú úplne bežné suroviny, z ktorých ja robím raňajky. Takže vlastne pokračujeme v tom, čo sme varili a jedli doma doteraz. A ešte keď by chcela, aby to bolo košer, tak to nemôže jesť naraz. Dokonca. Lebo mlieko, meso, no. No.